Dobrý den, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta je bývalý místopředseda vlády, předseda Nejvyššího soudu slovenského, pan doktor Štefan Harabín. Pane Harabíne, vítejte a přeji dobrý podvečer. Dobrý podvečer, pozdravujem všetkých poslucháčov vašho vysielača Svobodného. Ano, Svobodné rádio. A vás v studiu. Tak děkuju. Pane doktore, co se to u vás na Slovensku děje? To je to samé, co tady u nás. Já jsem se tady dočetl, že se tam taky rozjeli politické procesy. Jak to tam s těma politickými procesy vypadá u vás? U nás se to teda rozjelo velice mohutně po nástupu této pětikolky a ministra vnitra Rakušana. No, k tomu já můžem povedať, že jsem právě já obeťou, já vím, dá se povedať, největšího politického procesu, který je aj spojený s NATO, hej, hoci NAKA akože v podstate určitým pôsobnostným vymedzením nemá ingerenciu na politické procesy, keby už o to išlo a začali voči mne trestné stíhanie za výrok, ktorý som pred rokom dal na príspevok facebookovej stránky s tým, že na mieste Putina by som urobil presne to isté, čo Putin, pretože je povinnosťou Rusov likvidovať všetkých ukronacistov, ktorí zapričinili, alebo konkrétne zabili cez 14 tisíc civilistov na Donbase. No, to je v podstate stíhanie, kde na podklade ktorého urobili mi aj domovú prehliadku a tak ďalej. Ja samozrejme, že z toho mám taký strach, ako keď sa hovorí o tom, že máte strach z veci a vás môže nejakým spôsobom obmedzovať, postihnúť alebo vám poškodiť, tak ako sa hovorí na Slovensku, ako lanský sneh. Hej, ako už dávno, hej, odídený sneh z povrchu zemského. No ale toto ako trestné stíhanie má iný motív. Ono má motív zastrašiť všetkých ľudí na Slovensku, ktorí majú iný názor na udalosti v tejto spojitosti, samozrejme udalosti prebiehajúce na Ukrajine. Hej, teda, že pokiaľ niekto si dovolí povedať, že pri moci sú fašisti, evidentne banderovci, tak nie je to súladné s oficiálnou politikou, no a treba ho pod akoukoľvek zámienkou trestne stíhať. Mňa napríklad začali trestne stíhať akože za trestný čin schvalovanie trestného činu agresie, ktorej sa mal dopustiť Putin. Hej, hoci keď chcete o niekom povedať, že je agresor, tak musí byť minimálne rozsudok vnútroštátneho súdu, hej, napríklad ruského, že je Putin agresor, alebo medzinárodného súdu. A v tomto smere my nemáme prítomný žiaden takýto verdikt súdneho orgánu, čiže nie je možné hovoriť, že Putin je agresor a navyše ani Bezpečnostná rada OSN, ktorá by mala kreáciu v určitom smere, pokiaľ tak poviem, základ na vyvolanie nejakého procesu, nepovedala, že by akcia Ruska na Ukrajine bola agresiou. Hej. To ako, tu je článok 106-107 charty OSN, ktorý jasne hovorí, že víťazná veľmoc druhej svetovej vojny, v tomto prípade Rusko ako právny nástupca Sovietskeho zväzu má právo voči akémukoľvek porazenému štátu zasiahnuť, pokiaľ sa tam sprítomňujú prvky fašizmu a nacizmu. Čiže na
Pribaltické tri emiráty, Polsko, Slovensko, Česko, Maďarsko, Rumunsko, Rakúsko a celé Nemecko. No. Ano, ano. Takže ide evidentne o vymyslený trestný čin. Hej? Evidentne vymyslený, preto mám z neho strach taký ako z lanského snehu. Hej? A som to dal aj jasne najavo oponentúrov právnymi prostriedkami až na generálneho prokurátora. Oni tam, aby založili príslušnosť NAKA, hej? To je ten ako špeciálny útvar u nás policajný, hej? Na superkorupčné zločiny, aj ako na hanobenie národa a presvedčenia, tak tam prifarili aj túto právnu kvalifikáciu a nadkvalifikovali ho, to konkrétne Lipšic urobil s Honcom, aby hej, cez špeciálny súd dosiahli domovú prehľad. Hoci ja som nehanobil národný, ja som nehanobil národ hej, ukrajinský, ja som jasne na príspevku napísal, hej, že je povinnosťou Putina zlikvidovať ukronacistov, ktorí sa dostali pučom neústavným k moci. Pretože keby toto malo platiť, tak by napríklad každého museli stíhať, hej, ktorý by povedal, že, že odsudzuje kroky Hitlera a stíhali by ho na to, že hanobí nemecký národ. No, tak v tomto smere generálny prokurátor povedal, hej, že hanobenie národa nie je, ale z politických dôvodov hej, sa nevyjadril k trestnému stíhaniu za schvaľovanie trestného činu, čiže toto trestné stíhanie akože beží. Hej, hoci hovorím, že nemá žiaden racionálny, už vôbec neprávny a ani skutkový základ v ničom. Ale všetko sa drží len v linii tej, aby hej, umlčali akéhokoľvek oponenta hej, so svojím názorom. No však ako pozrite, my si dovolíme stíhať Harabina. Hej, a to je vyše 40-ročný trestný sudca. No tak ako dajte si pozor, keď jeho stíhame, tak vás o to ľahšie budeme asi stíhať. No. Takže je to tu v tejto rovine evidentne zastrašovacej, hoci zjavné trestné činy, hej, napríklad Naďa a spol, ide o vládu bez dôvery, ktorá trestnou činnosťou zneužívania pravomoci verejného činiteľa hej, odovzdala MIGI tak na Ukrajinu. Tam som podal trestné oznámenie a Žilinka nestíha. Hej. Čiže je spolupachateľom, stáva sa evidentne spolupachateľom, pretože vláda, u nás je právny stav taký, že akúkoľvek zmluvu medzinárodnú hej, môže dojednáva hej, a ratifikuje prezident republiky. Čiže či by tu bola vláda bez dôvery, s dôverou a parlament, čo by povedal, nič u nás. Prezident republiky zastupuje štát navonok, dojednáva, uzatvára a ratifikuje medzinárodné zmluvy. Čiže toto by mohla urobiť len Čaputová, ale Čaputovej robia Američania imidž pani Orleánskej, aby mohli možno ju vysunúť ešte do prezidentskej kandidatúry. Hej, tak to podsunuli Naďovi, Hegerovi a spol, aby to oni urobili nezákonným hej, spôsobom a cez spáchanú trestnú činnosť. Navyše ani Čaputová. Podľa medzinárodného práva, keby išlo o nejakú medzinárodnú zmluvu, ktorá nie je v rozpore s medzinárodnoprávnymi normy, mohla by to urobiť. Ale tu je celý rad medzinárodnoprávnych obmedzení, lebo do oblasti vojnových operácií je absolútny zákaz dodávať zbrane. To, že to porušujú Nemci, Briti, Francúzi, Američania, to ešte neznamená, že keby to urobila Čaputová, že to nie je porušenie medzinárodného práva. A ďalšia vec, v tejto zmluve hej, s Ruskou federáciou, neviem, že to bolo, myslím, že v 97. roku, je jasná výhrada o tom, hej, že MIGI, predmetné MIGI, ktoré sú teda predmetom tejto zmluvy, možno poskytnúť tretej strane iba so súhlasom hej, ruskej strany. Čiže tu je
porušené všetko, zjavná trestná činnosť, ktorá v mysle našho trestného zákona u všetkých týchto členov vlády, akože vlády, bez dôvery, no práve. Všetci naplňajú spáchanie trestného činu zneužívania právomoci verejného činiteľa, lebo urobili niečo, čo nemajú právomoci. Ešte aj sprostý minister spravodlivosti za to hlasoval. Tak tu vidíte, aká je právna erudícia a kvalifikácia týchto marionetiek. No a generálny prokurátor, keďže je politický, evidentne, tak ako zjavnú trestnú činnosť nestíha. Preto hovorím, a som aj v tomto smere natočil video, že neujde on trestnoprávnej zodpovednosti, lebo sa stáva spolupáchateľom. Predsa nie je možné, aby ty generálny prokurátor si nezasiahol, veď to je tak, ako keby niekto vraždu v priamom prenose na námestí spáchal, 1000 ľudí by to videlo, by bol známy páchateľ a prokurátor by ho nestíhal. To je presne tento prípad. Hej, že to je výsmech celému národu. Hej. A horšie na tom je, že keď to posudzujem už z pozície svojej profesionálnej činnosti trestného sudcu, kto je najnebezpečnejší páchateľ pre spoločnosť? Ten páchateľ, ktorý pácha či už trestnú činnosť podvodu, krádeži, alebo aj inú, hej, daňovú, ale pácha trestnú činnosť vo svojom mene. Ale to sú ľudia, ktorí páchajú v mene štátu trestnú činnosť. Veď to je dačo hrozné. To je dačo hrozné z hľadiska právneho vedomia, z hľadiska stability štátu, dôveryhodnosti štátu, ale potom aj dodržiavania právnych noriem, pravidiel, ktoré sú dané našimi zákonmi ostatnými občanmi. Prečo my by sme mali dodržiavať zákony, keď tu členovia vlády v priamom prenose páchajú trestnú činnosť a ničoho sa neboja a strážca, ktorý má stíhať trestnú činnosť, generálny prokurátor, hej, zalezol s hlavou ako pštroch do piesku. Mne to není jasné, pane doktore, vy jste odborník, ale já jsem vždycky žil v domnění, že ve státě, o kterém tvrdí představitelé, že to demokratický stát dodržující zákony, tak vláda, která ztratila důvěru ve sněmovně a je tedy vládne do příštích voleb bez důvěry, tak by se měla v podstatě starat jenom o chod státu a nepřijímat žádné dalekosáhlé a závažné rozhodnutí. Jak je možné, že vláda Hegera v demisi udělala smlouvu na takové důležitou věc jako předání MIGu na Ukrajinu? Teď to je přece podle mého názoru, to je věc, na kterou ona neměla právo. Já jsem už v podstatě odpovedal na vašu otázku. Hovorím ještě raz. Keby to bola aj vláda s dôverou, ano, aj tak nemá v ústavnoprávnom poriadku Slovenskej republiky právomoc, pretože podľa článku 102 odsek 1 písmeno A, preto je úrad prezidenta u nás mimoriadne dôležitý. Hej, Slovensko navonok zastupuje prezident. Prezident dojednáva, uzatvára a ratifikuje zmluvy. To znamená, hej, že keby tá zmluva nebola v rozpore s tým absolútnym zákazom dodávok zbraní do konfliktného vojnového priestoru, tak by to mohla urobiť jedine Čaputová. Bez vlády, či už s vládou s dôverou, bez dôvery, alebo bez parlamentu. Ale ona to nemôže urobiť vzhľadom na tú výhradu v zmluve a vzhľadom na absolútny zákaz, čo medzinárodnoprávne platí a je opretý o konkrétne dokumenty, že nie je možné dodávať zbranie do priestoru vojenských operácií. Čiže vláda Slovenskej republiky na čele s Hegerom, ona nedojednala žiadnu zmluvu, ona spáchala trestnú činnosť. Pomenúvajme evidentne trestnú činnosť. Žiadna zmluva nebola uzatvorená, ani darovacia, ani aká. Evidentne je to konkrétna trestná činnosť konkrétnych členov vlády, pretože všetci to podpísali. Jedine ten by nebol trestnoprávne zodpovedný, hej, ktorý by hlasoval proti alebo zdržal sa minimálne hlasovania.
Ale oni aspoň takto verejne propagovali, že všetci hlasovali za to. Hej. Viete ako? Ano, to je ano, tak ano. isto ako zatýkač na Putina. Hej. Medzinárodný trestný tribunál nemá právomoc a on, hej, keďže ratifikujúcim členom alebo signatárom tejto zmluvy o kreácii Medzinárodného trestného tribunálu nie je Rusko, ale ani Ukrajina, hej, ani, a dokonca ani USA, ano, hej, přesně tak. Ani Malajzia, ani Turecko, ani Irán, ani India a Čína, a oni vydajú zatýkač. To ako keby starosta Štrby, ja som tiež toto takto parafrazoval, starosta Štrby, hej, vydá zatýkač na školníka základnej školy, že v čase najtuchších mrazov do peca a do kotolne priložil, hej, o 10 lopat viac uhlia, aby deti nepomreli, a preto vydáva na neho zatýkač, lebo sú úsporné opatrenia. No tak tu je aj z medzinárodno-politického hľadiska takto deformované právo, hej, že neplatí absolútne nič ani na medzinárodnej úrovni. To je už tu v tomto anglosaskom svete, to je univerzálna devalvácia nielen ľudskoprávnych hodnot, ale aj teda ľudských hodnot, hej, tradícií a tak ďalej, ale aj medzinárodnoprávnych a ústavnoprávnych noriem, vrátane zákonodárstva, civilného zákonodárstva a tak ďalej. Hej. Čiže toto je celkový úpadok. Hej, to je úpadok. To sú prvky, hej, zaniku alebo naštartované procesy zaniku civilizované spoločnosti. Áno, áno. A je to po celé Evropě. Další věc, ta vaše vláda se rozhodla a přiznal to v nějakém televizním poradu. Já jsem viděl video, z toho mi to někdo ze slovenských našich posluchačů poslal, jak pan premiér v demisi Heger přiznal, že se počítá s tím, že se na Ukrajinu vyšle nějaký kontingent slovenských vojáků jako asistenční jednotky. Ale není to také tím, že to musí ratifikovat sněmovna? Oni si to udělali sami. To je další takový podivný případ. Stejně no, jako samozřejmě. Naše vláda. To v podstatě, to se aj v předcházející části povedali. Keďže jde o vládu v demisi, ona může robiť len úkony, či už vnútropolitické alebo zahranično-politické, ktoré nie sú zásadného významu. No, to je konkrétny článok ústavy. Čiže v tomto máte úplnú pravdu. A jednoducho také niečo by ako nemohlo byť zo strany vlády urobené a nemalo by ani právny základ. No ale na to sa pozrime zo širšieho zahranično-politického hľadiska. Po okupácii, po tých udalostiach, ktoré boli na Ukrajine, hej, a teda po tom Majdane a prevrate, hej, evidentne štátnom prevrate neústavnom, dá sa povedať, hej, že teroristickom, lebo tam boli rôzne teroristické skupiny, došlo k udalostiam, hej, ktoré povalili vládu, hej, a potom následne k atakácii, hej, Donbasu. No a s tým potom došlo v tejto skutočne súvislosti aj k aktivitám samourčovacím na Kryme. Áno, a Krym, hej, cez referendum, cez platnú krymskú, ale aj ústavu ukrajinskú, pretože Krym bol štát v štáte na Ukrajine a už predtým tam bol referendum, hej, požiadalo vstup do Ruskej federácie, čo Rusi akceptovali. No a následne v 2015 roku sa urobila medzinárodnoprávna ako aktivita, takzvaná bukurešťanská deviatka. To je de facto vojenský blok v rámci východnej Európy. Ano. To je ako NATO, východoeurópske NATO v rámci NATO. Ano. To je taktika, hej, anglosasov, aby nemuseli dávať svojich vojakov na Ukrajinu, lebo Nemci, Francúzi, Briti ani Američania nechcú. No tak ako, a nezapadá to
do celého i konceptu, do konceptu zapadá, aby sa Slovania navzájom zabíjali. Áno, áno. Hej, tak a východoeurópske krajiny, či už, lebo to sú tri baltické, pribaltické, ale tam z hľadiska počtu obyvateľov to je nízka suma obyvateľstva, ale Polsko, hej, Česko, Slovensko, Bulharsko a Maďarsko a Rumunsko. Maďari povedali jasne, že tam v tomto nebudú ingerovať a keď bol Biden vo Varšave, hej, tak tam si všetkých týchto, by som povedal, ako štátnych zástupcov, hej, ktorí sú v pozícii ich marionetiek, zavolal vrátane Čaputovej a tam bolo dohodnuté, že teda sa pôjde týmto smerom, ktorý ste naznačili, cez nejaký falšovaný názov asistenčnej sily, lebo živá sila samozrejme na Ukrajine cez úspešnosť ruskej vojenskej operácie je už minimálna, veď však ako oni samotné anglosaské zdroje hovoria o 250 000 mŕtvych, pritom Izrael hovorí o 350 000, že v skutočnosti nevieme, koľko je tam mŕtvych Ukrajincov, vrátane okolo 70 000 žoldnierov NATO. No tak ako oni nepostavia živú silu a keďže chcú pokračovať v zabíjaní Slovanov navzájom, no tak aktivujú túto bukureštskú deviatku a cez takéto babko herecké postavy na čele štátov, hej, či už u nás, či už u vás, hej, a po Balte a tá istá situácia je aj samozrejme v Rumunsku, Bulharsku, tak sa snažia rekrutovať našich mladých chlapcov. Ja v tomto smere som viackrát aj dal vyjadrenia, že Slováci určite proti Rusom nebudú bojovať a oni sami majú štatistiky, keď si robia, pokiaľ ide o určitú inklináciu k Rusku, že najväčšie percento na Slovensku myslím teraz z Vyšegrádu inklinuje k ruskému národu a konec koncom ani v prvej, ani druhej svetovej vojne Slováci, či už boli v rakúsko-uhorskej zostave alebo potom aj v zostave satelita Nemecka, ktorý ako prinútil Tisa postaviť vojakov, ale aj v prvoštátoprávnej zostave, aj v druhej slovenskí vojaci na 90% okamžite prešli na ruskú stranu. A u nás na Slovensku je braný zákon, na podklade ktorého cez výhradu svedomia mladí branci, to bolo do konca januára Lehota, každý rok môžu odoprieť vojenskú službu z titulu výhrady svedomia a náboženského presvedčenia. No a tohto roku, sladom už na sprítomnenie tieto iniciatívy, ktoré samozrejme na sociálnych sieťach nikto nemohol ukontrolovať, naši mladí chlapci dávali húfne tieto žiadosti. No keď mainstreamové médiá priznali akože 40 000 ľudí, tak v skutočnosti podľa môjho názoru bolo 400 000 ľudí, lebo človek dostáva informácie z tých úradov, lebo to príslušný okresný úrad v sídle kraja prijímal tieto šťastnosti nejaký odbor, to neviem ako pomenovať, to nie je podstatné. Čiže toto sa im určite ako nepodarí. Ja som ako presvedčený, že keby aj zmenili v tomto smere legislatívu pod, ja neviem, drakonickými trestami, tak ľudia nenastúpia. Jednoducho nechajú sa odsúdiť, pôjdu radšej do Leopoldova na 3-4 roky, ale to ani takéto trvanie, tento konflikt nemôže mať. Ale chcem tým povedať, že radšej pôjdu pod trestný súd, príjmu trest a pôjdu do Leopoldova ako proti Rusom. Já jsem taky četl na našem mainstreamu,
že jsou pochody za mír u vás hodně, u nás jsou taky, ale ne tak masivní jako na Slovensku. A dokonce jsem četl na našem mainstreamu, na Novinkách, to je nejhorší proamerická žumpa Novinky, že pro Slováky jsou nejbližší národnostně nejbližší Rusové. Takže to potvrzuje to, co jste říkal, pane doktore. A já se tady zeptám, jaký bude mít vliv na dění na Slovensku otázce tohoto konfliktu na té Ukrajině. Podepsané je dvě smlouvy se Spojenými státy, které podepsala Čaputová o tom přítomnosti těch amerických základen na vojáků na Slovensku. Bude to mít nějaký význam? Bude to nějakým způsobem ovlivňovat tu vnitropolitickou situaci? No, treba povedať takto. Keďže som kandidoval za prezidenta na úrad prezidenta ešte v 19. roku a kandidujem aj teraz, a to som už oficiálne práve ohlásil pri domovej prehľadke, lebo som tých tu policajtov tu, ktorí ani nechceli ísť dnu, hej. Keď som otvoril dvere, hovorím, že o čo ide, tak hovorili, že teda takto majú ako príklad na domovú prehľadku a počítače, a hovorím však, ako ja som výrok na Facebooku nepopieral, však ako ja som na neho hrdý a tak ďalej. No ale podstata je, že som im povedal, že no keď ste už prišli, tak pri tej príležitosti, ako ohlasujem prezidentskú kandidatúru, hoci som to chcel ohlasiť o 3/4 roka, lebo to bolo v máji, hej, ano. 19. No ale to hovorím v inej spojitosti to hovorím z tej, že som trestný sudca, keď som išiel kandidovať na prezidenta, tak logicky, keď som sa pripravoval na pozíciu sudcu, no tak ako som sa musel profesionálne, odborne pripraviť tak, aby som zvládol jej funkciu. No a to isté, takisto som pristúpil k tomu pri prezidentskej kandidatúre. Čiže chcem tým povedať, že som zahlbil do oblasti ústavného práva, do pozície prezidenta, právomoci, povinnosti a tak ďalej. A už v 19. roku, keď boli tieto aktivity na podpísanie tejto zmluvy, ktorá ona sa rodila vtedy, to ako Lajčák mal také iniciatívy aj Gajdoš, a ja som vtedy odhalil túto zmluvu, lebo my ju posunuli z ministerstva zahraničia. No a vtedy som ju začal napadať a nakoniec sa tieto procesy akože takto pozastavili a ona nebola podpísaná len preto, lebo Trump prišiel a Trump mal inú víziu, že začal sťahovať vojska a nechcel už ísť s tendenciou rozširovania. Čiže viem presne, že na podklade čoho a ako táto zmluva bola Čaputovou podpísaná, evidentne je v rozpore s našim ústavnoprávnym systémom, lebo v tejto otázke nebolo referendum, lebo tu ide o zbavovanie sa časti územia, kde nespadá jurisdikcia slovenských orgánov. Čiže malo byť referendum. Tým chcem povedať, ja už som vtedy povedal, že pokiaľ by som vyhral voľby a Kiska by podpísal takú zmluvu, tak ju bez diskuzie vypoviem, pretože bez diskuzie bola robená a bez referenda. Čiže tu chcem povedať, že toto tu platí a národ vie, že táto zmluva je taká, aká je, hej, a teda, že to je vyslovenie výsledkom lokajstva a nepričetnosti a dá sa povedať asociálstva, lebo to sú asociáli, ktorí páchajú trestnú činnosť proti slovenskému národu. A ona v tomto smere spáchala trestný čin vlastizrady, keď také niečo ako podpísala bez referenda. Totiž to u nás prezident môže byť stíhaný len za úmyselné porušenie ústavy, aj tento moment tu je, aj za vlastizradu. Ale prokurátora v tomto smere robí parlament, ktorý podáva obžalobu na ústavný súd. Ale to, že tieto procesy neprebehli, neznamená, že v tomto smere spáchala to, čo spáchala, a raz bude voči nej vyvodená trestnoprávna zodpovednosť, lebo nastúpi nový parlament, aj keď nebude v úrade a takúto obžalobu podá. No, doufejme. Ale teďka bych mě zajímalo ještě, jak se to projevuje, jestli už tam ty vojáci jsou na těch dvou místech, na těch letištích,
A jak se to projevuje jako soužití těch vojáků amerických s obyvatelstvem? Mám nějaké jako detailné informace, pokud je od městného obyvatelstva, ale jsem zachytil jako různé iniciativy, kde se robí aj sláči protestné akcie, nějaké petície, no a konkrétne zhromaždenia. Takže občania Slovenskej republiky sa nezmierili s týmto faktom, ktorý bol im nesporne vnútený cez zradcovské elity v riadiacich štruktúrach štátu. Právě proto, pane doktore, protože americká základna je největší, americká základna v Japonsku je na Okinavě a tam celá řada let tam se nese ve znamení protestů a soudních pří proti těm americkým vojákům, kteří tam jsou, ale správně, jak jste říkal, protože na těch základnách nestahuje se jurisdikce toho státu, ale je to, spadá to pod vojenskou jurisdikci těch amerických ozbrojených sil, tak tam kvůli tomu jsou neskutečné protesty, ale ty protesty obyvatel, jsem se doslechl a dostal jsem informace, že jsou i v Polsku, protože oni, ty Američané, si tam opravdu dělají, co chtějí a počínají si, jako když jsou na dobitém a ne spřáteleném území. Proto jsem se ptal, jak se tam chovají, jestli se něco dostane do tisku. U nás absolutně nič. Samozřejmě v obsahu k tým udalostiam, které jste dobře otvorili v Polsku, je takýto stav. Aj to, hej, je u nás zamlčávanie. Tu treba rovno povedať, že vo východnej Európe, či u vás, či v Polsku, či u nás prevažná väčšina obyvateľstva je proti tejto eskalácii napätia, proti tejto rusofobnej politike, proti konfrontácii s Ruskom. Ej? A ľudia vidia, že a už po tomto roku, ako sa sprítomnili evidentne, tak ako to na začiatku 24. februára 23 nebolo známe, teraz už je úplne nahote známe, že to sú skutočne reálni ukronacisti, banderovci, fašisti s ideológiou, so symbolmi, s krutosťou, spôsobmi vedenia, aj vojenských operácií. No, čo chcem tým povedať, že polský národ ako taký tiež nie je protiruský, i keď sú tam silné reminiscencie historické, ale oni sú len touto politickou, momentálnou proamerickou, prolokajskou verchuškou umocňované, ale polský národ ako nechce byť hej, pozícii, že by bol obetovaný na americké ciele a na ruský front. Keby tam sa skutočne robil, hej, i keď hovorím, hej, že z slovanských národov dá sa povedať, že Poliaci sú cez tie historické minulostné, možno konfrontačné veci, ktoré boli medzi nimi inej pozícii ako my Slováci alebo Česi, ale aj tak polský národ nie je ako protiruský. Nie. Oni chcú normálne žiť s Rusmi, obchodovať. Ej. Oni vedia aj to, čo urobili v obťahu v druhej svetovej vojne, vedia, ako oslobodili však ako a dostali kompenzácie na západe Polska a nakoniec tie územia, ktoré Stalin vrátil, boli Pilsudským okupované od Versalskej zmluvy. Mm. Takže ako to je len mainstreamovo, hej,
keďže tam sú anglosasi mimoriadne silní v informačnej vojne, je to takto predostrelené, ako keby celé Polsko bolo proti Rusku. Já jsem, protože poslouchají posluchači naše rádio i v Polsku a občas mi píší maily, tak polská vláda jako reakci na rozhodnutí Vladimíra Putina nebo dohodou Vladimíra Putina s Lukašenkem, že se do Běloruska na ochranu jako územní celistvosti Ruské federace, ale i u Běloruska, takže se tam rozmístí letecké jaderné nosiče nebo nosiče jaderných pum a polská vláda požádala Spojené státy o to, aby se taky na polské území tyto nosiče těch jaderných zbraní poslali. A to taky vzbudilo u lidí v Polsku odpor, byly tam proti tomu také demonstrace. No samozřejmě u nás se o tom nepsalo ani slovo. Jak to bylo na Slovensku? Reakcie, dá sa povedať, že z ruskej strany to je reakcia na rozširovanie NATO cez územie Fínska a nakoniec Američania majú na cudzom území zbrane. Viete, toho plnej naote teraz z hľadiska tohto bodu ako problému rusko-amerických vzťahov demonstroval práve Macron po návšteve Číny, kde teda mal tam ako ekonomické záujmy, samozrejme, však ako Francúzsko je pre Čínu zaujímavé z titulu možno technológií, ale aj ako trh a no, proste sú tam obchodno-ekonomické záujmy, ale aby ma siahol za čo, povedal to, že je proti tomu, že by jadrové zbranie boli mimo územia materských štátov, teda ktoré vládne tieto áno, to sú tie jadrové zbranie. Tým pádom akože áno, brojil proti prítomnosti jadrových zbraní Ruska na Bielorusku, teda v Bielorusku, ale na bieloruskom území, ale presne aj ťanom na európskom území. Čiže už aj ten Macron odmieta akože poslušnosť Američanom. No, ono to je... A polská verchuška otrocky otrocky pokyny za oceánského panáčika. No tak zrejme ešte buď sú v totálnej závislosti cez kompromaty, alebo nepochopili súvislosti nového formovania sa sveta. Veď si zoberte udalosti. Rusko dávalo návrh do Bezpečnostnej rady odsúdiť teroristické akty Ameriky, lebo však len Amerika to mohla urobiť, to nikto iný na to potenciál nemá, však ako taký teror akt ako Nord Stream 1, Nord Stream 2 nemôže urobiť Somalsko alebo Dánsko, však na to treba potenciál. No a z Bezpečnostnej rady traja hlasovali za. Čína, Rusko ako stáli, Brazília ako nestáli a 9 sa zdržalo. No ale aký to má iný význam. BRICS je spoločenstvo, však ano. To vieme. Brazília, Rusko, India, Čína, Juhoafrická republika, ktorý už teraz tento ich potenciál ekonomicko-obchodný je silnejší ako G7, ale tieto tri štáty, ktoré sú súčasťou BRICS, v Bezpečnostnej rade spoločným postupom prezentovali potrebu odhalenia teroristických aktov, ale to má aj dôsledok a vypovedacú hodnotu voči svetu ako takému. Na podklade týchto aktivít spravodlivých a vzájomne výhodných a rovnoprávnych požiadali o vstup do organizácie BRICS. Malajzia, to sú teraz Turecko,
Irán, hej, to sú všetko štáty cez 100 miliónov alebo do 100 miliónov obyvateľov. Argentína. Mexiko, hej, Argentína, Nigéria. Čo chcem tým povedať? Čiže medzinárodná organizácia OSN sa sprofanovala, hej, takým spôsobom, že nie je schopná reagovať na zjavné teroristické akty alebo aj iné skrivodlivosti a nespravodlivosti a dáva zaštitu a podporu aktivitám anglosasov, ktoré sú takmer na 90% vždy identické s ich úzkoprsými záujmami a v rozpore s medzinárodným právom. No a tak formuje sa tu nové spoločenstvo, hej, ktoré bude založené na rovnoprávnosti, vzájomnej výhodnosti. Veď vidíte, že aj Afrika sa prikláňa celá v podstate k Rusku. Však áno, áno. Čad vyprašil nemeckého veľvyslanca. Mm-hmm. Hej. Prečo? Lebo vidia, hej, že ako tieto európske elity sa nepričetným spôsobom nestarajú o svoj národ, svoje záujmy, ale o americké záujmy a interesy. No a veď to bolo vidno aj v Číne, ako keď bola Uršula tam, áno. Veď keď ako predsedu, predsedu európskej vlády, lebo keď je formálne, je adekvátne postavenie v riadiacich štruktúrach EÚ, keď ju nechali, nechali prejsť cez letišné kontroly s ostatnými radovými občanmi, nedali jej ani ústu, musela tam predložiť pás. Čiže to je vypovedacia hodnota nie k Uršuli, alebo k Uršule, aby som bol gramaticky správny, ale to je vypovedacia hodnota, že Čína už ako Európsku úniu nepovažuje za nič. To je múzeum pre euroazijské nové formujúce sa spoločenstvo. No a ale ako hovorím, ty, či už v západnej Európe, alebo aj vo východnej Európe sú v pozíciách na čele štátu ľudia, ktorí nevidia ani krok dopredu a v druhej časti sú evidentne kontrolovaní za oceánským panačikom a sú kontrolovaní cez rôzne kompromaty, čiže môžu aj niektoré procesy vnímať, sledovať, ale oni už nemôžu. Oni nemôžu povedať nie, pretože automaticky cez určitú mašinériu, ktorú v každom štáte Američania, pokiaľ je tie lokajské štáty aj vo východnej Európe majú a spustia voči nemu trestné stíhanie. Čiže to je toto, čo už dávno, asi neviem koľko, 30-40 rokov dozadu povedal Sereš, my nepotrebujeme obsadzovať nové územia. My nepotrebujeme tam živiť armádu, ktorá by kontrolovala toto územie a držala poriadok a týchto ľudí mala, by som povedal, na reťazi pod vojenskou prítomnosťou. Nám stačí kúpiť 200-300 ľudí, skorumpovať, presiaknúť do riadiacich štruktúr a cez túto zradcovskú elitu vysávať ten, ktorý štát ekonomicky a cez rôzne páky mať absolútne pod kontrolou. Čiže nielen ekonomicky, ale vojensko-strategicky. A tu aj ideologicky, pretože do tohto územia naložili. No naložili agendu LGBTI a rozkladajú rodiny, tradičné hodnoty, homosexuáli, narkotika, pedofilia a tým pádom ovládajú priestor, ktorý ako za iných okolností museli tu platiť či už žolnierské, alebo iné, alebo svoje armády, ktoré by im zaručili túto kontrolovanú závislosť. Ono, pane Hrabine, ešte tady je jedna vec. Před nějakými, já nevím, 5 lety ve svém novoročním projevu
Vladimír Putin ohlásil, že začíná proces dedolarizace světa tím, že se budou nakupovat a nakupují se ohromné zlaté zásoby, jak v Ruské federaci, tak v Číně, tak v Indii. Tyto tři země mají nejvíce zlatá teďka a dali do oběhu, začínali dávat do oběhu ten zlatý jian, zlatem krytý jian. A oni se teďka od toho dolaru, jako od toho petrodolaru, jako od rezervní měny, stále víc a víc států odvrací. A dokonce jsem se dočetl, že i německé banky vznesly dotaz, zdali by nemohlo Německo vstoupit do BRICS. Co to značí, pane doktore, podle vás? No, přesně toto. Čo sme a teda v predchádzajúcej časti hovorili v rovine, dá sa povedať, politicko-vojenskej, toto je sprievodný znak cez rovinu finančno-bankovo-ekonomickú. A tam sú také iniciatívy už nielen cez Nemecko, ale aj Orbán a Maďari chcú akože vstúpiť do BRICS. Pokiaľ by som sa stal prezidentom Slovenskej republiky, tak určite by som tieto iniciatívy začal ako prvé. Samozrejme tiež normalizácia vzťahov s Ruskom a dobré obchodné vzťahy a partnerstvo s Ruskom, lebo na tom je postavená životná úroveň obyvateľstva, hej, však energie, elektronosiče, všetko spôsobujú drahotu v jednotlivých domácnostiach, hej, a tým pádom narastá bieda, znižuje sa životná úroveň. No ale teraz konkrétne k tej otázke finančno-bankovej. Samozrejme, ja nesom ako expert na ekonomiku, ani finančníctvo, ani bankovníctvo, ale v takej všeobecnej rovine človek registruje určité informácie a aj doprovodné zdraky. Nakoniec Chazin Michail, to je ako jeden z špičkových svetových ekonómov už pred 20 rokmi, napísal knihu, neviem ako sa presne volá, Zakat dominancie dolára, alebo také niečo. Hej. A tam, ako predpovedal, že toto sa stane, ja to len z takého laického, vzhľadom na absenciu mojich ekonomických znalostí alebo ekonomicko-terminologického vyjadrovania, snažím sa vysvetliť to jednoducho. Hej. Nie je možné, hej, aby Američania bez krytia ekonomického ťaža, krytia prácou, krytia nerostnými surovinami, zdrojmi, zlatom, službami, len tlačili doláre a cez tú politiku Fed a Bretton Woodsky systém, že je to jednoducho virtuálna ekonomika a preto to takto všetko teraz krachuje a americké banky prvé, hej, to sú ako sprievodné znaky toho, čo on predpokladal, hovorím, pred 20 rokmi, a ona vtedy predpokladal aj to, hej, že jednoducho dolár padne a vzniknú valutné zóny. Hej, valutné zóny. Jedna valutná zóna ako Ruska, hej, India, Rupia, Čínska, UN, hej, a že teda Američania budú sa ešte snažiť zachovať dominanciu dolára už len vo svojej regionálnej oblasti, hej, ktorú teraz oni nazývajú AUKUS. Hej. AUKUS tam akože spadá USA, Kanada, Austrália, chcú tam aj Britov dostať, oni chcú tam dostať aj Japoncov, ale Japonci sa spriečajú, hej, lebo keď ste zaregistrovali, bol na nutenej návšteve japonský premiér a tam ho lamali na to, ale chcú dostať tam aj Barmu, Vietnam, Kambodžu, Laos, Filipíny. No samozrejme aj Nový Zéland, hoci Nový Zéland, teraz som zaregistroval, že uzavrel nejakú dohodu o vzájomnom obchode Nový Zéland, hej, čo akože spadá pod zatiaľ americký vplyv. Hej, s Indiou, v rupiach. No
A samozrejme na tie valutové zóny treba trh. Hej? No však Čína má svoj trh, to ona nepotrebuje, že má miliardu a pol, India deto. No, Rusi de facto postsovietský priestor tam do rublovej valutovej zóny by akože spadalo a predpokladá sa arabský svet, hej, Turecko a Irán, čiže čo tiež presahuje, lebo na valutovú zónu podľa Chazina, hej, ako hovorím, ja tomu teda takto detailne nerozumiem, ale on hovorí, že o 500 miliónov treba hovoriť, keď chceme zaradiť nejakú menu do pozície valutovej, do valutovej zóny. No, Briti sa spriečajú ísť do AUKUSu. Bo oni chcú urobiť akože po rozpade EÚ, však oni odišli z EÚ, nejakú britskú dominanciu minimálne v západnej Európe, aby mali librovú zónu. No, keď sa hľadiska medzinárodného politického ste registrovali, že sa spriečajú. Čo sa stalo? Na korunováciu kráľa, hej, toho nového, neviem, ako on má meno, Karol III či Karol IV. Tretí. Briti, hej, tretí, no. Biden nešiel. Hej, to je určité prefackanie Britov. Keď budete robiť naďalej preky, tak vám ešte to z hľadiska bilaterálnych vzťahov osolíme viac. Ale to je len preto, že Briti, hovorím, nechcú ísť do AUKUSu. No a s tým samozrejme a politika USA je známa, že oni majú záujem na ekonomickom rozbití Európskej únie. Briti politicky, Američania ekonomicky, že vysávajú kapitálovo, aby udržali svoju ekonomiku, ktorá je v katastrofálnom stave, veď vidíte, že tam v podstate je občianska vojna už, banky krachujú, zneistené vklady, infraštruktúra nulitná, veď každý druhý deň nejaký vlak sa vykolají, oni po rozpade Sovietskeho zväzu a vyciciavania ruského štátneho rozpočtu a nerastných surovín nevrazili nič do infraštruktúry. Oni si mysleli, že to pôjde len tak a tak a obohacovali sa jednotlivé persony pri korytách. Hej. No a teraz im to ako, že krachuje, tak sa snažia vycicať industriu z Európy a samozrejme aj manažerské kádre, ale dokonca ešte aj pracovné síly. No A normálni, racionálni Nemci, hej, sa bránia. Hej. Áno, Nemci sa taky už začínajú. Nemci majú postavenú ekonomiku na eko agendy a my vieme, že čo to je za eko agenda, veď tomu aj zodpovedalo prijatie Uršuly von Leyen, že neprijal ju nikto z významných politikov, len minister ekológie. Čiže jej dali najavo, hej, akú hodnotu v Číne Uršula ako Nemka a cez presadzujúcu ekoagendu má. Hej. No, tam sú tendencie v Nemecku aspoň niektorých firiem preniesť kapitál do Ruska, hej, aj automobilové spoločnosti. No, všetko je negatívne proti nám ako Európanom, hej. Takže to je nesporné, ale sú, hej, aj v riadiacich štruktúrach na nižších postoch aj v Nemecku, aj vo Francúzsku ľudia, aj v Taliansku, aj v Španielsku, ktorí nesúhlasia, hej, s touto zradcovskou, lokajskou politikou, otrocky počúvajúcou zaoceánskeho panáčika a sú proti. Čiže nakoniec aj tie procesy protestov vo Francúzsku, hej, aké sú silné, veď ako to dennodenne je milión ľudí, vidíte, že rozbijajú, palia všetko, to znamená, že Macron za dva dní ani nemusí byť už prezidentom. Hej. Aj Xi Jinping mu dal, hej, aspoň
z neeurópskych zdrojov, vieme mu dal otázku, ale však vy ako nemusíte byť prezidentom. A on to zaobalil do tej pozície, hej, že ako zrejme aj preto, lebo nedodržiavate ľudské práva, lebo oni či nevytýkali, že nedodržiavajú ľudské práva a tam policajti bijú hlava, nehlava, hej, ženy, deti štrajkujúcich, hej, demonstrujúcich, a kde je právo, hej, na štrajk a tejto spojitosti si treba zrekapitulovať vyjadrenia samotného Macrona na adresu, myslím, že 2 a 3 roky dozadu boli v Libanone nepokoje a on vtedy povedal, ale veci niekto ne, nech si niekto nemyslí, že to je riadené zvonku, veď to je odpor obyvateľstva voči tam prejaveným riadiacím štruktúram, ktoré robia politiku proti Libanoncom. Hej. No a tak teraz má to on akú politiku robí a to organizujete to. Nie, ľudia sú nespokojní s tým, hej, že a preto po navrate Šiny začal otáčať, že už nebude slúžiť americkým záujmom. Áno, u Macrona to bolo evidentní, pretože on tam měl žebrat v podstate a byl tam, on tam byl v podstate žebrat, protože Čína je dneska ekonomicky nejsilnější stát světa. Už ta jejich ekonomika je silnější než Spojené státy a já se domnívám, že to bude veliký problém v Evropské unii, v jednotě Evropské unie, nemyslíte? Ten na závěr teďka, ale to bychom si, pane Harabine, nechali po přestávce, protože se nám blíží 20. hodina. Tak tady to bychom si nechali po přestávce. No, odpoviem, že ako dá sa s vami súhlasiť. Samozrejme, že Macron tiež chápe to, že Európska únia končí a on, keďže Nemci nemajú žiadnu armádu, lebo sú okupovaná krajina, Taliani v podstate tiež je okupovaná, lebo však najistí väčšie základne sú v Severnom Taliansku, najsilnejšiu, akože aspoň, že majú armádu Francúzi, tak z toho titulu sa stáva Macron akože do pozície, že tou regionálnou veľmocou európskou kontinentálnou by bolo na zostatkoch Európskej únie a na zostatkoch NATO, práve Francúzsko. X krát Macron, hej, hovoril o tom, že treba európsku armádu, lebo uvedomoval si, že to NATO nemá nejakú perspektívu dlhého prežiť. No a tu naráža samozrejme, tu naráža na Veľkú Britániu, ktorá ako bez západnej kontinentálnej Európe nemôže byť regionálnou veľmocou, len ako ostrovček, kde má problémy ešte s Írskom a nástupy osamostatňovanie Škótska. Asi musíme urobiť tú prestávku, aby sme doplnili aspoň vodou. Áno, presne energiu. Tak. Takže, pane doktore, zůstaňte prosím připojený, já si vás tady jenom stáhnu a ve čtvrt na 9 se zase ozvu, abyste si vy hlavně mohl odpočinout, tak tam dáme písničky a ve čtvrt na 9 budeme pokračovat, ano? Pohodě, pohodě. A vy, vážení posluchači, můžete už teď psát dotazy na pana doktora Harabína. Tak to oznámil, že už bude kandidovat na prezidenta. Takže kandidáta na prezidenta Slovenskej republiky na telefon do studia Beta 731 720 756. No a ve čtvrt na 9 i budete moci volat přímo do vysílání. Pane doktore, máme teď do čtvrt na 9 přestávku. Ano, jsme dohodnuti. Ano, máme po přestávce. Já volám pana doktora Harabína, slyšíme se? Ano, počujeme se. Můžeme pokračovat. Ještě jednou dobrý večer. A já se, než dáme prostor našim posluchačům, tak bych se chtěl zeptat vás, kdy začnete, jak byste ohlásil už oficiálně, že budete kandidovat na prezidenta Slovenské republiky, tak kdy začnete s kampaní? No. Slyšíme se? Prezidentom. A tu u nás podľa platného právneho stavu buď vám podpíšu kandidatúru 15 poslanci parlamentu, ano. Alebo musíte vyzberať 15 tisíc podpisov. Ano. Samozrejme, keďže ja
prezidentský úrad považujem za apolitický z toho pohľadu, že nejde o konfrontáciu medzi politikou a voľby. V žiadnom prípade nechcem byť kandidátom tej ktorej politickej strany a chcem byť kandidátom voličov národno-vlasteneckej platformy, pretože ten program, ktorý som prezentoval už pred 5 rokmi, je takmer identický. On je obohatený o nové momenty, pokiaľ ide o rozklad právneho štátu, o nové momenty, ktoré vtedy nebolo prítomné z pohľadu diktatúry a teda z pohľadu ukrajinských udalostí. No, kampaň ako takú, ja som v podstate už tým, že začínam zbierať podpisy, ano. Tak to už je určitým spôsobom prezidentská kampaň. U nás je možné prezidentský účet, ten už akože zriadujem, to je možné. Môžete minúť v kampani každý prezidentský kandidát pol milióna eur, čiže 500 tisíc. Chcem byť kandidátom v podstate všetkých žiadnej ani politickej skupiny. Pokiaľ ide o peniaze, nevidím v tom žiaden problém, pretože ja v podstate cez sociálne siete, aktivity, ktoré už v minulosti som prezentoval či cez Facebook, či cez YouTube kanál, TikTok, aj Twitter, aj ešte jeden portál teraz ako mi neprichádza hneď na minimálne 200 tisíc priaznicov fanúšikov, veď nakoniec aj vo voľbách získal kole vyše 320 tisíc, pritom som takisto nevedal žiadnou politickou stranou, skôr žiadne billboardy a tomu som získal ešte raz cez 320 tisíc. Ja predpokladám, že keď moji priaznivci každý sa rozhodne, že len 1 eur mi dať, tak už by som musel prekročiť náklady na kampaň o 300%. No, takže v tomto nevidím žiaden problém. No a môj samozrejme bude kontaktovať. Ja ako kontaktáž medzi ľuďmi, stretávanie sa ľuďmi s ľuďmi, hej, a prezentovanie mojich programových cieľov v prezidentskom úrade z pohľadu budúcnosti, čo možno očakalo do mňa, pokiaľ by som bol, to sú také základné kontúry východiskové. Ohlásil ešte, samozrejme bude kandidovať pani Čaputová, to je celkem jasné. A ohlásil sa ešte niekto další, pane doktore? Neviem a nie som si istý, či bude Čaputová kandidovať. Hej. Čaputová, hej, to je marionetka na americkej šnúre a zachytil som tu portál Aktuality na Slovensku, to je typicky ako americký slnečkársky ultra. A tí začali voči nej kritické články, že zlyhala v politike a tak ďalej a tak ďalej. Čiže tu sa dá predpokladať, že Američania ju hodili už cez palubu, pretože aj cez ukrajinskú krízu teda počúvala všetko, čo bolo treba a písala zmluvu, ale vidia, že obyvateľstvo je ako evidentne naladené proti tým jej výsledným aktám. Takže a má historicky najvyšší stupeň dôveryhodnosti. Hej, to konštatovali aj v podstate vaši dvaja českí ministri zahraničia, Cyril
orále, ktorí boli v diskuzii, a to bolo vo vzťahu k tej návšteve vášho generála na Slovensku u Čapu. A z tohto pohľadu oni vyslovili také rezultáty. Takže skôr presakujú na povrch informácie, že vrtia, strčia kopty dlhodobo. Tak nám ten přenos, pane doktore, začal zlobit. Ta jistá škola. Vypadáváte nám. Takže začalo nám to zlobit. Já zkusím vás vypnout a zavolat znova. Jo, jestli se to zlepší, protože to začalo vypadávat. Ano. Tak snad to bude lepší. Začal jste vypadávat, začalo se to trhat. Takže snad se to zlepšilo. Takže vy jste naposledy říkal, že asi to vypadá, že Čaputovou jako hodili k ledu, no tak oni si, ti Američani a ten Sereš si vybere někoho jiného zase, že jo? No, vyzerá to tak, protože ona je v podstatě u obyvatelstva evidentně opotřebovaná, je nepopulárná. No a tak potrebujú v podstate nového sluhu, ktorého obyvateľstvo z hľadiska konkrétnych negatívnych krokov voči štátu, národu nie je tak zatiaľ v ich vedomí, teda národa, etablovaný. No a Korčok, to je taký istý ako Kukan, hej, takže to je úplný otrok americký, tak presakujú také hlasy, že jeho majú vytipovaného, no a takisto, že bude kandidovať Mistri, ktorý pred 5 rokmi, to je tiež slniečka, typicky ultraliberálny, sa prospekt Čaputovej vzdal, ktorý teraz otvorene kritizuje Čaputovú, čiže Mistri bude robiť znovu asi Mistrika aj vo vzťahu ku Korčokovi. No a viete, že v tej predchádzajúcej kampani pred 5 rokmi bol vystrčený aj Ševčovič. Ano, no a teraz akože tú rolu Ševčoviča na národno-vlasteneckej platforme má hrať údajne Pellegrini. Ale či to je pravda alebo nie, tak to ťažko povedať, ale každopádne, že Američania pracujú na svojom kandidátovi, ktorý by bol protiváhou národno-vlasteneckého. No, na národno-vlasteneckej platforme v podstate dá sa povedať z hľadiska osôb, ktoré poznám, nikto neohlásil kandidatúru, dokonca predseda politickej strany Smer, najsilnejšej opozičnej, pán Fico sa vyjadril, že oni ani nemusia postaviť kandidáta, pokiaľ sa nájde osoba, ktorá bude hájiť národno-vlastenecké záujmy dokonca lepšie ako oni, ale rozhodne sa postavil proti tomu, aby v úrade prezidenta bol človek, ktorý hájí cudze záujmy, a v tejto spojitosti aj povedal, že Čaputová dopadne tak ako Kiska. No a v predchádzajúcej časti práve kritizoval Čaputovu za to, čo sa deje, hej, aj vo vzťahu k Rusku, odovzdaniu MIGov, hej, že drží ako túto vládu bez dôvery. Takže asi taká je momentálna situácia. My to budeme samozrejme pozorne sledovať. A potom bychom se když tak ozvali. Tak máme tady telefonát, tak já ho vemu. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, slyšíme se výborně. Tak stište si rádio, tam bylo slyšet a můžete hovořit. Jo, to já jsem ho už stišil, už jsem ho dotišil, teď už je dotišen. Tak povídejte. Tak Petrův tu telefonu, zdravím vás.
zvláště pana doktora Harabína, vás taky, pane Kapale, samozřejmě, všechny posluchače. Já nemám otázku, ale mám takový poděkování panu doktorovi, kterýho si velice vážím za jeho názory, postoje, a i přesto, že někdy z historie, jak si říká, za zásadní pravdu, která se někomu z Čechů anebo i Slováků nemusí líbit, ale valná většina je historicky podložená pravda. To za tomu děkuju a vážím si toho. A jinak teda mu fandím v té prezidentské kampani, pokud bude kandidovat, aby byl úspěšný. A ukončím to takovým mým citátem, který zní: ten, kdo miluje Karla Gotta a zároveň Jožo Ráže, ten miluje Čechoslováky. A i do budoucnosti bych chtěl, aby se zpevňovaly sounáležitosti mezi našima národy, i když nebudeme jako v pevném svazku, to je jedno, ale dohromady budeme stále významní v celosvětovém dění. Takže k tomu nám všem přeju hodně zdraví a pevných nervů. Mějte se hezky. Díky, nashledanou. Tak, pane doktore. Ďakujem za otázku, odpoviem, len poprosím vás o malé strpenie. Vybíja mi počítač, idem pre kábel, aby sme mohli pokračovať. To je otázka maximálne minúty, aby nás nevyplo. Dobre? Dobře, počkáme chvilku. Tak my, vážení přátelé, určite vydržíme, protože oni ty počítače, když nejsou připojený na ten kablík, tak oni se rychle vybíjejí, takže to určitě vydržíme. Tak a já bych jenom chtěl zatím upozornit, že zítra od 20. hodiny tady přivítám přímo ve studiu předsedu SPD Tomia Okamuru a mimo jiné, kromě dění ve sněmovně samozřejmě, protože to bude z první ruky, tak se ho budu ptát na velmi důležitou informaci, která dnes se objevila v mainstreamu. A to je... No, už jsem za, takže můžem se tak vrátit k této otázce. Třeba povedať rovno, že Slováci a Češi jsou jako najbližšie bratské národy, aj z hlediska či už historického, jazykového, priestorového, to je nesporné. Veľmi treba oceniť v tejto spojitosti práve genialitu a vynimočnú genialitu Klausa a Mečiara, ktoré v tých 90. rokoch pochopili okamžite anglosaské snahy rozoštvávať slovanské národy a dať ich do konfrontácie aj vo vojenskej oblasti. Veď vieme, čo sa stalo na Balkáne, áno, vidíme, áno. Hej, čo sa deje na Ukrajine. A oni teda tej výnimočnosti svojej toto jednoducho analyzovali okamžite a dosiahli to, čo vo svete nikto nedosiahol, že teda kultivovaným štátoprávnym spôsobom rozdelili Československo, že ho pri rozdelení zblížili ešte viacej, ako bolo, bez kvapky krvi. Veď toto sa potom v podstate v budúcnosti odrazilo na likvidovaní ich politickej existencie. Veď anglosasi a Soros a spol začali okamžite mediálne linčovať aj Klausa, aj Mečiara. No, to vidíme aj dnes, že doteraz sú v podstate aj u vás mainstreamovo, aj u nás na Slovensku ako persony, ktoré akože tu boli škodné na historickej scéne obi dvoch národov. No. Ja osobne si myslím, že nastúpi teda obdobie, kedy aj český, aj slovenský národ evidentne odvrhne túto zradcovskú elitu, ktorá robí proti obom národom, proti obyvateľom svojho štátu. Veď oni sa
títo ľudia sa správajú tak, že sa kláňajú anglosasom, hej, kláňajú sa anglosasom, hej, už ako nedôstojným spôsobom a zadnicou sa otáčajú voči svojemu národu. Čiže toto obdobie dochádza už do konca a pred dverami, alebo na dvere klope doba, kedy sa to jednoducho zmení. Hej. Čiže také kreatúrky, ako v minulosti bola aj Emanuel Moravec, aj u nás, hej, ktorí lokajsky zrádzali národ, títo budú v krátkom čase ako odvrhnutí a budú postavení pred spravodlivý súd aj u vás, aj u nás. Tak máme tady další telefonát, tentokrát ze Slovenska, tak ho vemu, dobrý večer. Dobrý večer. Já bych se mal na pana Harabína takovou otázku. Že keď nás teda brali do toho Evropského spoločenstva 2004, že vedeli už, že to je vlastně bábkohra, že to je vlastně divadlo pre ľudí, že to nie je úprimné a tak ďalej. Proste, ako tak pekne rozpráva o tom slovanizme a jednotlivým. Ale toto nám proste nevyšlo. To nám proste nevyšlo, je to len teatro. A teatro pokračuje ďalej až do tejto absurdnosti, čo sa teraz deje. Ďakujem, František Kiška Kukná. Dobre. Ďakujem. Naschledanou. Naschledanou. Tak ja vám... Pozdravujem vás, no a tak máte správny pohľad na udalosti, no. Ano, já to musím potvrdit, já jsem byl jeden z mála lidí, spolu s inženýrem Karlem Jankem jsme ještě v době před referendem o vstupu do Evropské unie, tak jsme pořádali semináře, schůzky a pro lidi jsme dělali takové přednášky, kde jsme hodnotili, co nám Evropská unie dá a co nám vezme. A to jsme tehdy, samozřejmě jsme byli proti vstupu do Evropské unie, a to jsme, pane Harabine, zdaleka netušili zvěrstva, která na nás Evropská unie chystala. Jo, ale my už jsme říkali jednu jedinou věc. Byli jsme v RVHP, které nás vydíralo, a vlezeme, sotva jsme se ho zbavili, tak vlezeme do ještě horšího chomoutu. Bohužel v tom referendu tady u nás a zřejmě i u vás lidé rozhodli o vstupu do Evropské unie a teď neseme jejich plody. U nás v podstatě neoficiálně se hovorí, že to referendum o vstupe bylo evidentně sfalšované. Možno, že na povrch to v budúcnosti vyjde nakoniec najavo, ale vôbec táto nám prozápadná, hej, prozápadná orientácia, dá sa povedať anglosaská, v tom smere, že nám sa snažia vnucovať aj nám Slovanom hodnoty, ktoré nám nie sú vlastné, ktoré pre nás nikdy neboli priateľné. Ja na adresu Európskej únie poviem iba jedno, hej, že korupciu na Slovensko a do Česka a vôbec do celej východnej Európe v enormnej miere priniesla táto orientácia oboch na štátoch, na anglosasov a na Európsku úniu. Ale v enormnej miere. Veď je, tá Európska únia je založená na korupčných praktikách a ešte aj v tomto smere oni sa ani netajá. Len malé pripomenutia. Keď ten, ktorý štát, hej, súhlasí so všetkým a poklonkuje elitám, super skorumpovaným elitám, EU, veď nakoniec praskli aj a vyplávali na povrch veľké škandály a to je ale len kvapka v mori, čo tam akože funguje. Keď je Orbán začal robiť ako určitú svoju politiku, hej, ako pronárodnú, hej, ako na zachovanie existencie, hej, štátu a tak ďalej, tak ako okamžite začali kontrolné mechanizmy na hodnoty právneho štátu a pritom inde je surovo ako napríklad na Slovensku teraz za Hegera a Matoviča porušované právo a za COVID-19 nehovorme, tam ako ľudské práva sa porušovali
a nič sa nedialo. Hej. No a to je len práve a práve cez tú korupciu, ktorá je úplne štandardom v Európskej únii. Ona by bez korupcie ani nemohla existovať. Čiže ako my sme skutočne vliezli do takého nezdravého prostredia, ktoré ako a za cieľ Európskej únie cez agendu Istanbulského dohovoru LGBTI je čo? Je zánik rodiny. Rodina je základ na bunka spoločnosti, na základ štátu. Hej. A oni ale aj otvorene hovoria, že sú za zánik svetový globalistický, švábsky Ataliho poriadok a ešte neviem, kto za týmito štruktúrami stojí. Víte, ja tvrdím jednu vec. Už jenom systém dotací je tady v Evropskou unii zaveden kvůli korupci, protože to je nic jiného, to není než korupce. Ty dotace nejsou nic jiného. Tak, ale... No přesně, lebo tam nejsou stanovené pravidla a oni rozhodnou, tomu dáme, tomu nedáme, ale nikto nepovie, prečo, za čo, ako. No, tak ano, no, máte úplnou pravdu. Máme tady další SMS-ku. Dobrý večer, pánové, obou si vás vážím. Měl bych dotaz, jak se pan Harabín dívá na rozdělení republiky, ČSFR, nebylo referendum, Benešové dekrety jsou taky proti a měl to podepsat prezident a ten v tom čase nebyl. Děkuji moc, krásný večer, píše Milan z Brna. Takto, v této spojitosti treba povedat, že ani při rozpadě Rakusko-Uhorska nebolo referendum a nikto nespochybňoval existenciu v tom čase Československa. Čiže ja by som touto cestou vôbec nešiel ani z hľadiska práva. Ja som práve v predchádzajúcej časti hovoril o super genialite Mečiara a Klausa, ktorí dokázali týmto racionálnym prístupom to, čo prospelo obom národom a ich vzájomných vzťahov. Veď po rozdelení každá návšteva či z Česka išla na Slovensko alebo zo Slovenska do Česka a tie aj boli spoločné postupy v mnohých smerách zahraničnej obrannej politike. Tak ja si myslím, že aj pri existencii obidvoch štátov je toto možné a určite k tomu aj pri teraz, dá sa povedať, pri terajších vzťahoch, kde teda aj naša elita, aj vaša riadiaca elita nehovorí za záujmy Čechov ani za záujmy Slovakov, ale za záujmy iných nadnárodných štruktúr. A vráti sa to do štádia, že riadiace štruktúry štátu budú slúžiť obom národom a určite ako vo spoločnom zvedku a spoločných postupoch budeme mať silu pri presadzovaní našich záujmov vo vzťahu k okolitému, či už politickému, ekonomickému, alebo aj vojenskému priestoru. Jenom dodám, že evropští a světoví politologové tvrdili, že rozchod Česka a Slovenska byl naprosto unikátní, protože nepadl ani jediný výstřel, nevytepkla ani jedna kapka krve, což se při rozpadech států nikdy nestávalo. Takže máte pravdu. A navíc ještě tady to nevzniká... To vyzvihuje genialitu aj politikov, ale aj pochopenie zo strany národov, ktorí vtedy títo politici mali. Hej? A navíc ještě tvrdí ti politologové, že tam nevznikla nenávist mezi národy českým a slovenským. A to je další unikum. V tom je fakt unikátnost, absolutná světová unikátnost. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý večer, vážení pánové Kapale a Harabíne. Chci se zeptat hosta, jestli i na Slovensku je velký rozdíl v názorech na politiku, na LGBTXYZ, agendu mezi městy a venkovem, popřípadě kraji, to je jedna otázka. A druhá, jaká je nálada na východě na hranicích země na Ukrajince? Díky za odpověď a skvělý pořad a přeji všechno dobré a pevné zdraví, píše Bohdan ze Slezska. Zdravíme, Bohdane. Tak.
pane Harabíne? Dá sa povedať, že tá ultraliberálna agenda má samozrejme najširšiu základňu v tých veľkých mestách u nás, ako hlavne Bratislava a Košice. Ono to je spôsobené aj samozrejme s etabláciou mimovládnych organizácií, ktoré sú lokalizované takto, hej, regionálne, no a potom s ich aktivitami, ktoré vyvíjajú. Pokiaľ ide o druhú časť alebo druhú otázku, treba povedať rovno, že na Slovensku a východnom Slovensku je veľké množstvo, percentuálne to neviem, rusínskeho obyvateľstva, čiže na severe a východe Slovenska. No a rusínske obyvateľstvo je v podstate evidentne z historického obdobia aj po 50 rokoch Ukrajincami prenasledované z pohľadu, že im odopierali ich národnostnú identitu. Čiže rusínske obyvateľstvo na Slovensku, dovolím si tvrdiť, že na 99% je proruské a oni niektoré veci ako nemôžu ako odpustiť Ukrajincov a Rusíni veľmi dobre pamätajú, hej, čo bolo v 50. rokoch, hej, keď teda banderovci utekali a vtedy v Československu a dokonca aj v Poľsku, lebo išli cez sever Slovenska a juh Poľska na západ, čak ako vtedy Československo aj Poľsko vyhlásilo mobilizáciu vzhľadom na agresivitu a mimoriadne nebezpečenstvo a brutalitu týchto ľudí. A keď utekali cez sever Slovenska, tak tam žilo prevažne rusínske obyvateľstvo. Čiže oni vedia, že aké zverstva títo banderovci robili. Čiže to má aj historickú reminiscenciu, že ako Rusíni z hľadiska dôveryhodnosti považujú za svojich bratov Rusov, ale nie aj z hľadiska slovanského, ale majú výrazne výhrady voči tým nacistom ako ukrajinským, nie ukrajinskému národu. No a teda obyvateľstvo na východe Slovenska vie, že pri moci sú banderovci. Áno. Tak máme další telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapele, zdravím váženého pana doktora Harabína. Je mi ctí vůbec s vámi mluvit, pane doktore, a vážím si vás, jste opravdu Slovan srdcem jako já a je potřeba, aby jsme se prostě takhle radili a spojovali, protože ten náš jazyk je společný. A chci se zeptat na ten mezinárodní vydaný zatykač na Putina, co tomu říkáte, a já se tomu teda osobně směji a přijde mi to opravdu až naivita. Tak děkuju moc, nebudu zdržovat a držme spolu, jsme bratia. Dobrou noc. Dobrou noc. Pozdravujem vás. No, v časti jsem jako odpovedal na tu otázku. Hej. Dá sa ještě vyjadřit názor aj zo širšího úhla pohľadu. Samozrejme, že zatýkač na Putina je evidentný právny idiotizmus, nemá žiadnu právnu váhu ani účinok. To je len akt propagandistický, hej, aby sa do vedomia európskeho aj východoeurópskeho obyvateľstva dostalo, že Putin je agresor a je na neho zatýkač. Hej. Tu sa treba pozastaviť aj k tomu, že napríklad Američania, hej, ešte myslím, že keď bol Trump prezident, prijali takzvaný akt Invasion H. Hej, to je akože, keď je medzinárodný trestný tribunál začal aktivity voči vojakom americkým v Afganistane, hej, tak vtedy prijali tento zákon, že môžu
teda ako dali na černú listinu všetkých sudcov, že ich môžu kedykoľvek aj vojensky zlikvidovať. Dokonca ten zákon hovoril o vojenskej likvidácii celej inštitúcie Haagského súdu. No a tým pádom je úplne jasné, že vtedy u Američanov, hej, to bol ako nulitný akt voči americkým vojakom, správne bol nulitný akt, pretože Američania nie sú signatárom tohto súdu a takisto, ale ani Rusi nie sú. A teraz už Biden hovoril, že akože zatýkač je platný. Tu len vidíte absolútnu nekonzistentnosť v otázkach, že o tej istej právnej otázke alebo o tej istej skutkovej okolnosti, keď Američanom to vyhovuje, ano, tak je to tak. A keď im to nevyhovuje, tak už úplne diametrálne opačný postoj. Ale tým, čo urobil Medzinárodný trestný tribunál, on sa degradoval sám. Ale ono, hovorím ešte raz, má to aj iný dopad, že je to určitý signál, že celý jaltský systém medzinárodného práva, ktorý bol postavený na určitých hodnotách, týmto zatýkačom definitívne skončil. A medzinárodné spoločenstvo, hej, po určitom čase, hej, samozrejme, že vybuduje nový systém medzinárodného práva, ktorý v podstate razia aktéry BRICS a bude založený na dodržiavaní medzinárodného práva a bude založený na vzájomnej výhodnosti a na dodržiavania medzinárodného práva a noriem za akýchkoľvek okolností. Aj keď budú nepriaznivé tieto okolnosti pre členov BRICS alebo budú nepriaznivé pre Rusko, pre Čínu a pre Indiu a vznikne, hej, úplne nový mechanizmus, lebo tento hej, úplne v priamom prenose pred očami normálne vidiaceho človeka, dokonca už aj pred slepými a hluchými, hej, je degradovaný tento doterajší systém základov, hej, medzinárodných zmluv, lebo vidíte, že sa nedodržiavajú. A dokonca súd, ktorá inštitúcia, hej, by mala mať ako modlu, hej, medzinárodné právo, určité normy, ako Biblia pre kňaza a súdca vie, že signatárom nie je ani Ukrajina, ani Rusko a oni vydajú zatýkač. Lebo Rusko nie je, hej, členom, ale keby Ukrajina bola, teda, že by sa dalo vnímať, že Putin spáchal zločiny na území Ukrajiny, tak vtedy by ešte mohla platiť jurisdikcia rímskeho trestného súdu. Ale ani Ukrajina nie. Čiže, ako, rozumiete, to je ako, ja trestný sudca robím, teda už teraz som na dôchodku, to ako keby som ja išiel odsúdiť páchateľa, hej, a prokurátor mi nedá obžalobu. To ako, alebo by som nariadil výkon trestu obesením a predtým nebol rozsudok. Hej. No, ja už to neviem ináč vysvetliť, lebo no tak toto môže iba tupec urobiť, ako pri všetkej úcte. Hej. Čiže vidíte, že to sú pozíciách sudcov na Medzinárodnom trestnom tribunále, to nie sú sudcovia, hej, to sú picinovia politickí. Áno, presne tak. Ty nemôžeš ako sudca sa podpísať, hej, pod niečo, čo je zjavne v rozpore so štatutom, hej, súdu alebo s normami, na podklade ktorých pracuje súd, hej, či ako trestný sudca, trestný zákon, trestný právo, ako ty nemôžeš, hej, len preto, že ti Matovič niečo povie a ty teraz podáš obžalobu alebo rozsudok. Hej, to ako, no, ja už to neviem ináč nazvať, ale to má tieto aj celosvetové dopady. Máme tady další dotaz. Dobrý večer, pánové. Otázka na pana doktora. Co chce dokázat ten blázen Matovič, že jezdí po Slovensku na besedy s občany bez ochranky a vysvětlovat a obhajovat ty věčné lži, a nebo je to nějaká taktika, aby snad zachránil nemožné a lidi ho blbce zvolili znova? Čaputová prý kandiduje taky opět na Serešovu prezidentku, ale doufám, že Pavel nepojede do Bratislavy jí gratulovat před vyhlášením výsledků voleb, jako to udělala ona Pavlovi. Díky, váš věrný posluchač Jiří Šmahel, Cheb, Podhrad. Tak, pane doktore.
Matovičovi treba povedať jednu vec, že z hľadiska to, že je flagrantný porušovateľ platného právneho systému a dokonca vyhrážal sa občanom, že pokiaľ sa nebudú dať očkovať, ešte vtedy v pozícii nepôjdu dať očkovať v pozícii premiéra, takže nedostanú zdravotnú starostlivosť. Čím ako evidentne spáchal trestný čin na tlaku a generálny prokurátor ho nestíha. Ja keby som bol generálny prokurátor v tom čase, tak večer je návrh na vzatie do väzby Matoviča. Hej, to na jeho adresu a to spomínam len ten akože najvypuklejší prípad z hľadiska jeho stretu so zákonom ústavou spravodlivosťou. No, on teraz ako politicky, viete, však v podstate je nositeľom a zodpovedným za viaceré škody, ale on akože sa teraz vyhraňuje, vyčleňuje, hej, že on za nič nebude, on už vo vláde ako nie je, že to Heger a spol, on dokonca na tých stretnutiach s občanmi hovorí, že on bol proti tomu, aby MIGy išli na Ukrajinu. No, čiže on ako tú časť obyvateľstva, ktorá ako neanalyzuje veci, nemá dostatok informácií, jednak nemá čas sa týmto zaoperať, tak kontaktážou na stretnutiach s nimi, hej, sa snaží ich ohlúpnuť, to poviem úplne otvorene a koncentruje sa aj na rómsku časť obyvateľstva, preto aj navrhol akože prijať zákon, že kto pôjde do volieb, dostane 500 eurovú odmenu. Tak ako to je vyslovenia, hej, korupcia. Korupcia, ono to neprešlo, ale on je v pozícii, však ja som ako vám chcel presadiť zákon, že keď pôjdete na voľby, dostanete 500 eurovú odmenu. To, že likviduje ekonomiku, hej, akože vykradajú štátny rozpočet aj s jeho účasťou, na to ľudia, ako viete, povrchní, ako už zabudajú, lebo tu už nastupujú nové problémy, hej, existenčné, rodinné, choroby a tak ďalej. A ľudia už potom, hej, na konkrétnu výslednicu idú v tom, čak ako aspoň by som dostal 500 eur, aj takto, hej, ako treba vnímať. Čiže z hľadiska marketingového tieto ťahy sú mimoriadne dobre premyslené. Ľudia už zabudajú, že ich nutil očkovať. Hej. Alebo zabudajú, že povedal, že ti a tí oligarchovia budú zavretí. Zabudajú na to, napríklad z mojej prezidentskej kampani, on prevzal programovú tézu moju, že presadím zákon aj ako prezident o osobnej hmotnej zodpovednosti všetkých štátnych funkcionárov za spôsob rozhodnutia. Rozhodneš v mene štátu, spôsobí škodu. Nie, že budeš len trestnoprávne stíhaný, ale osobne budeš zodpovedať. On toto prevzal do kampane a teda aj to mohol presadiť. Ale samozrejme, že ako vôbec, ani sa len k tomu neodhodlal. Hej. Čiže ako ohlupovanie a to, čo na ľudí platí, tak on ako v tomto smere je majster. I keď hovoria, že niektorí ľudia, že psychicky narušení, ale v tomto je mimoriadne rafinovaný, by som povedal. Tak máme no a to, či Čaputová pôjde, tak k tomu som sa akože vyjadril. Hej. Ťažko, ja si skôr myslím, že nepôjde. Môžem sa myliť. Takže nie, že nepôjde. Američania ju nepustia asi tak. Tak asi. Jdeme na další otázku. První část otázky pro oba, co říkáme na rozdělení, o tom jsme hovořili, ale tady je další část. Podle vás a podle, ptá se nás obou, jestli je šance a ochota se znovu spojit po volbách do jednoho státu, ptá se Mirek od Plzně. Tak pane doktore, ja si myslím, že ako nie je potrebné sa spájať do jedného štátu. Ja si myslím, že je potrebné, aby oba štáty postupovali aj na medzinárodnej scéne jednotne. Ja mám naprosto stejný názor. Zoberme si teraz napríklad situáciu, hej, aj existencie Slovenska, aj existencie Česka. Hej. Garantoval niekto Československu hranice po druhej svetovej vojne okrem Sovietskeho zväzu a teraz právny nástupca
Ruska, ani Němci, ani Francouzi, ani Angličani. Čiže Česko například nemá garantované hranice s Německem a například Slovensko s Maďarskom. A právě hej, od garancí je cez supervelmoc a novou rodiacu sa globálnu velmoc, hej, bude zavisieť existencia aj Česka, aj Slovenska. No ale keď tam budú takíto zastupcovia ako Fiala, hej, alebo generál Rozvedčík, alebo Čaputová s Hegerom, tak môžu títo ľudia v budúcnosti opierať sa o garanciu existencie štátu a garancie hraníc na ruskej strane bez dobrých priateľských a normalizovaných vzťahov s Ruskom nemá istú existenciu štátnosti pomaly ani jeden východoeurópsky štát, pretože jaltský systém bol povalený. On neplatí. Tým pádom neadresuje už tento jaltský systém žiadne povinnosti Rusku ako právnemu nástupcovi Sovietského zväzu. Samozrejme, že Rusi nemajú záujem obsadzovať tu východoeurópske územia, ale môže dojsť k zmenám, hej? Zmenám hranic. Môžu niektoré štáty ako úplne zaniknúť. Vidíte, že Orbán napríklad má evidentne záujem na reštaurácii Uhorska. Áno, hej? Áno, áno, to má. No a tak ako to sú nesporné veci. No, môžu si myslieť tri pobalské štáty, že budú existovať, keď burajú sovietské pomníky, hej, keď evidentne tam nastúpil nacizmus, keď Litva robí prekážky Kaliningradu, tým pádom samotná dvojstranná zmluva Rusko-Litovská o štátna zmluva stráca platnosť, tým pádom už toto teritorium nemá žiadnu garanciu, aby ho Rusko uznávalo. Čiže tu treba jasne povedať, a vo svete hej, dochádza k udalostiam, ktoré sa dostávajú do pohybu, či už ako si zoberte napríklad Izrael, už tiež nemá garanciu, že jeho štátnosť bude zachovaná, hej, alebo Grúzia, hej, s tým, čo sa pod vplyvom Američanov. No takže ja skôr som zastanca toho, že jak Česko, tak Slovensko hej, po nástupe nových politických síl, ktorí teda budú mať dôveru na ruskej strane, ich úlohou bude automaticky normalizovať vzťahy s Ruskom. Ešte raz hovorím, Rusi nemajú záujem o tieto územia. Hej, Rusi hej, majú záujem o svoje historické územia, ktoré ešte mala cárska impéria, nie len sovietský zväz. Hej, takže a tam nespadá ani Slovensko, ani Česko, takže to ako v tomto smere je stáva to zahraničná politika aj ústami Lavrova nikdy hej, ako nevnášala takéto nárok. Hej. A taky nebude. No, a my sa musíme usilovať, aby sme mali garantované hranice aj Česko, aj Slovensko. A to nám v dnešnej situácii samozrejme môže poskytnúť hej, nová rodiaca sa superveľmoc, tá Rusko. Je to tak, či si to niekto myslí, alebo ne, ale to neznamená, že by sme mali mať zlé vzťahy hej, s Nemeckom, Francúzskom alebo USA, ale oni už tu dominovať v Európe nebudú ani nejakú. A Anglosasi vám ani nikdy žiadne garancie nedali, veď vidíte, ako dopadlo Československo hej, v 38. roku. Mm-hmm. Hodili Hitlerovi Československo ako psovi kosť. Áno, hej, áno. A ešte aj Poliaci, hej, sa na tom priživovali. No tak ako, a prví vtrhli do Tešinska. Áno, ešte předtím Poliaci byli první, ktorí tam přes ten tunel vjeli. Áno, je to tak. Ja som o tom... No však je to tak, pořád, ako, no. A Stalin vtedy povedal, hej, že bez ohľadu na postup Francúzska, hej, ktoré nechcelo ako, hej,
poskytnúť pomoc, lebo tam bola zmluva z 35. roku, hej, o Slovensko, Československo, teraz Československo, Francúzsko, Sovietska, a i bez účasti Francúzska Stalin bol ochotný, hej, pomôcť brániť Československo a Sudety. No a Benešovi nariadili vtedy, hej, Francúzi a Briti nejako, a musel ustúpiť. Stalin to nerobil, hej, nejakej očividnej blízkosti, dajme tomu, hej, tomuto režimu, hej, pretože to bol kapitalistický, oni boli socialistický, ale predsa boli to slovanské národy, ale Stalin to robil aj z čisto ruských záujmov, sovietských záujmov, lebo obranou Sudet by chránil hranice aj Sovietskeho zväzu, a ešte na území Sudet, a nie na území Sovietskeho zväzu. Hej, no ale Anglosasi hodili, hej, Československo bez účasti ako Hitlerovi, ako psovi kost. Ako je to tak, a ich postoj je iný teraz. Však vidíte, že oni nutia, aby aj Slováci a Česi robili asistenčné jednotky, hej, proti Rusku. Hej, no. Tak. Pane doktore, uplynul nám čas, bylo to velice zajímavé. Já vám přeju hodně zdravíčka. Přeju vám, ať máte velmi dobrou a úspěšnou kampaň. V rámci té kampaně bychom si mohli udělat pořad, protože jak jste slyšel, tak nás poslouchá i hodně posluchačů na Slovensku, což by zase mohlo trochu pomoci. Takže my vám budeme moc přát, všichni naši posluchači i tady Svobodné rádio, aby tentokrát vám to opravdu vyšlo a v té prezidentské volbě, abyste uspěl a vyhrál. Tak ďakujem veľmi a pekne, veľmi pekne ďakujem, a vidíte aj to, že Slováci počúvajú vaše rádio a Česi naše rádia, aj to hovorí o superblízkosti tak. Našich národov. Áno, áno, je to tak. Takže díky moc a teď už jenom dobrou noc. Pozdravujem všetkých vašich posluchačov, dobrú noc. Takže vážení přátelé, to byl dnešní host, skvělý host, pan Štefan Harabín, a určitě mu budete přát spolu s námi a se mnou úspěch v té prezidentské kampani. No a ode mne je to ze Studia Beta taky všechno, já se s vámi loučím, ať se vám další pořady dnešní Svobodného rádia líbí, a zítra zase už čekám, zítra se budu těšit na slyšenou od 20. hodiny s Tomem Okamurou a budu mít na něj velmi zajímavé otázky, nenechte si to ujít. Ode mě je to všechno, dobrou noc.